Veľmi rád, ale utekli tak rýchlo, že sa to ani nedalo. Budete presadzovať aj vy tento prístup ako minister, že nebudete konkrétne médiá pýtať na tlačovku? Ale dobre viete, že ja komunikujem s každým, takže... Čiže tam to nehrozí, hej? Tak norme sa s vami rozprávať. Dobre, a k tej zonácii máte aspoň teda zámer ponechať to, čo už bolo schválené, alebo budete to chcieť nejako tie reformy meniť? Či sa neobávate toho, že by sme mohli prísť potom o nejaké tie milióniky? Pozrite, snaha zonovať túto podunajský región, tak to je, myslím si, že mimo akéhokoľvek obliga, čo týka Veľká Fatra, je absolútne škandál, že to urobili narýchlo týždeň pred vymenovaním novej vlády. To znamená, že tu tá zonácia ani náhodou nemohla byť urobená odborne, zdatne. Najmä bola urobená úplne pokutným spôsobom mimo vyjadrenia sa verejnosti. Pokiaľ pôjde o ostatné zonácie, tak si sa pozrieme, kde je tá hranica toho, že áno, dáva to naozaj zmysel, treba ju dokončiť a kde poprípade zasahuje príliš ďaleko do, by som povedal, zón, ktoré normálne fungujú aj do dnešného dňa, kde v podstate oni chcú vylúčiť teraz, že má akúkoľvek činnosť poľnohospodárskeho typu. A ako by ste to potom chceli ošetriť voči Európskej komisii, aby sme neprišli o tie peniaze? To bude veľmi odborné a jasné stanovisko. Samozrejme, že všade budeme dávať na misku vách, že aby Slovenská republika nebola stále. Pán Trecha, môžem pýtať, že chcem sa pýtať, Ďakujem.